Táto dáma oslávila 125 rokov, verili by ste? Ale vysvetlím. 25 rokov je vo vydavateľstve IKAR, práve jej vyšla 40. kniha a má okrúhlych 60 rokov. Najúspešnejšia slovenská autorka Táňa Kelleyová-Vasilková veľkolepo oslavovala a prišlo aj obrovské prekvapenie, z ktorého sa takto tešila. Stop, na to si ešte počkajte. Zatiaľ si povedzme o jej novinke. Príbeh sa začína počas druhej svetovej vojny a my sledujeme Elišku, ako vyrastá, dospieva až po jej starobu. Napriek množstvu bolesti, trápenia, nepriazni osudu bola vždy láskavá, srdečná, dobroprajná. Keby všetci ľudia boli takí, ako je Eliška, svet by bol krásnejší, láskavejší a ľudskejší. A ja verím, že je na svete mnoho takých Elišek. Kniha vyšla v klasickej verzii aj v takejto limitovanej v náklade 999 výtlačkov s orieskou, podpisom a v trošku väčšom formáte. Táňa dala do knihy všetku tú pozitívnu a neskrotnú energiu, ktorú v sebe nosí. Aj možno preto má kniha takmer 500 strán. Ona naozaj dáva ľuďom energiu, dobre poradí, je láskavá, miluje svoju rodinu, miluje všetko to, čo robí. Je to človek, ktorý najviac sa teší na svete, aj z jablčka. Minule mi povedal Tiborko, že som ešte viac tešivá a že to asi ani nie je možné. A ja som na to povedala, že áno. A taká bola aj celá oslava, ktorej vrcholom bolo to sľúbené prekvapenie. Táňa rýchlo pochopila, kto príde. Áno, Táňa miluje Janu Kiršner a už dávno túžila, aby jej raz zaspievala. Jej hlas, jej spev a to, keď sa pohybuje a tancuje, to je tak strašne dobre. A veľmi som ju chcela. Ten spev príde, ale najskôr pokrstili knihu Eliška v obidvoch verziách. A prajem vám, aby vaša inšpirácia nikdy nezmizla, aby stále prichádzala, aby ste mali radosť zo života a aby ste nečerpali aj iní. Táňačky Kelleyovej-Vasilkovej je uvedené do života narodeniny. V tomto období 27. aby som bol tak presný, tak naozaj nikto nemôže chýbať torta. Všetko najlepšie. Hoci je Janka Kiršner mimoriadne vyťažená, pripravila oslávenkyni aj malý koncert. 10 úžasných pesničiek, zábava to bola skvelá, tak si pozrite krátky zostrih a vychutnajte si ho. Tých, čo neprajú pokoj duši.